Ahojte diváci 213. Vonku je stále nádherná zima a my si ideme vyskúšať lezenie v ľadoch. Pozrieme sa na športový doping, vysvetlíme, prečo sú pre nás dôležité outdoorové športy a hlboko v prírode si uvaríme fantastický kuskus. Poďme na to! Hory, ľad, sneh a lezenie. Ak chcete posunúť svojho športového ducha ďalej, vyskúšajte si lezenie v ľadoch. A ideme do ľadu. Sme v lese v malej studenej doline v Tatrách a ideme vám ukázať pevné skupenstvo vody, pretože príroda tu vytvorila nádherný ľadopád, takže ideme si vyskúšať veľmi zaujímavý šport, lezenie v ľadoch. Držte nám palce. Vidíte tú nádheru? Príroda vie byť naozaj očarujúca. Mám tu Tibora Hromadku, horského vodcu, ktorý dnes si trošku zaliezol v ľadoch. Tibor, čom je tento šport možno taký zaujímavý? Tento šport je zaujímavý v tom, že je to pre človeka úplne neprirodzené prostredie, takže sa človek dostane do dimenzie, kde sa bežne, do ktorej sa bežne v civilizácii nedostane, lebo človek od prirodzenia nie je určený na to, aby liezol po ľade. Čo teba baví osobne na tomto športe? Prečo sa rád vraciaš na ľady? Tak ľady sú výnimočné, sú za každým, aj keď ideš na ten istý ľad. A keď ideš o 2 dní neskôr, tak podmienky sa môžu úplne zmeniť, čiže ten ľad je premenlivá hmota a stále sa mení, čiže v každom prípade je iný. Raz je krehký, raz je mäkký, raz je teplo, raz sneží. Je to zaujímavé, je to pestré. Čo teba baví na takomto nádhernom športe? Hlavne, že sa človek môže, že je v prírode, môže sa odreagovať, nadýchať čerstvého vzduchu a trošku sa vybúriť na tom ľade. Aké sú dnes podmienky? Dnešné podmienky sú úplne skvelé, podľa mňa. Ešte aj slnečko vyšlo, takže tip-top? Tip-top. Lezenie v ľadoch je špecifický druh lezenia a horolezectva, kde človek používa na prekonanie ľadov technické pomôcky, a to lezecké cepíny a stúpacie železa, tzv. Mačky. Tento typ lezenia sa využíval už v minulosti, kde museli horolezci prekonať náročný terén. V posledných rokoch stúpol na popularite a stal sa vyhľadávaným dobrodružstvom. Ideš si vyskúšať vylezť ľad. Je to trošku nová vec, je to nový pohyb. Prvá vec, s ktorou sa musíš oznámiť, je takýto čakan, ktorý voláme zbraň. Má iný hrot ako štandardný čakan, tam je ten rozdiel, jeden je konkávny, druhý je konvexný. Tento vynikajúco drží a vložíš si ruku dovnútra do tohto putka. On sa sám dotiahne. A teraz, čo je veľmi dôležité, to zaťatie musí byť presné, ako keď štiepeš drevo. Nemôžeš urobiť takéto niečo, hej? Áno. To ti nebude držať, ale keď ho zatneš takto, tak tá zbraň zrazu začína držať, hej? Úplne najlepšie drží tak, že to aj počuješ, hej? Pozri sa. Hej? Teraz nie je dobré, lebo ten ľad sa odštiepil. Áno. A máš riziko, ona drží, ale máš riziko, že ten ľad sa môže vyštiepiť, hej? Vyťahuješ ju takto. Do hora. To znamená, že takto do hora, hej? Ináč nepôjde. Počuješ ten zvuk? To je ten správny zvuk, ktorý by si mal počúvať vlastne pri každom jednom zaseknutí zbrane. Vždycky máš dve zbrane, máš mačky, to znamená, že ideš, platí to klasické pravidlo troch pevných bodov, ideš vždycky len, vidíš, ak drží, pozri sa, nie? Ideš len jednou rukou. Ukáž mu, keď ho naozaj nevie vyťahnuť. Keď ho nebudeš vedieť absolútne vyťahnuť, vtedy urobíš takúto vec, že buď si ho chytíš tu úplne, áno, alebo, a vyťahneš ho takto, padne to, alebo vychývať. Ho... Aha, zbraň, zbraň. Áno, hej, ho vybiješ. Jasné.
ako stojíme pri tom lezení, dobre? Zaseknem jednu zbraň, druhú zbraň. Áno. A postavím sa tak. Najem tu zbrane. Áno, že tie bedrá tlačím ľadu. Áno. Nevisím takto, jak toaletný štýl, hej? Áno. Bedrá mám pekne ľadu. Používaš tie isté prvky, to znamená, čítaš ten terén a staviaš sa podľa neho. Obrovská výhoda je v tom, že si urobíš vstup a chyt tam, kde ti to vyhovuje. Nikdy neleste sám. Ak si chcete tento šport vyskúšať, nájdete si odborníka a buďte trpezliví. Držte mi palce, po dôkladnej príprave idem na to. Predlaktia a lítka, stehna. A bonus na záver. Tak zatiaľ jedna z najťažších vecí, čo som zažil v rámci športu. Ale je to úžasné. Ten ľad je stále neuveriteľný, lebo ponúka veľa možností. V rámci kondičky cítim strašne predlaktia, stehna a lítka. Takže na tomto treba makať, ale na prvýkrát to bolo super, doporučujem všetkým. Spúšťanie je najkrajšia vec tohto neuveriteľného športu. Ako na výťahu. Tak zatiaľ, čo Mišo balí lano, tak ja ho vyspovedám. Mišo, nazdar. Nazdar, Vičko. No tak lezenie v ľadoch. Mal som možnosť si to vyskúšať a poviem ti, že nie je to žiadna sranda. No čo si pri tom cítil? Ruky, nohy, lítka, stehná, úplne všetko, ale asi mi chýba správna technika. No, boli tam trošku rezervy, nedostatky v tej technike. Hej, tú mačku si nezakopával kolmo na ľad a tým pádom tá mačka ti nezaberala v tom ľade, ako by to bolo potrebné. A ťahol som to viacej rukami. Áno, tvoja hmotnosť bola na rukách. Keby si zlepšil techniku nôh, tak je to pre teba menej energeticky náročné. V akej sústave sa formuje ľad? Je to v hexagonálnej sústave. Znamená to, že jeho kryštáliky sú 6 cípe hviezdy rôznorodých tvarov. Ty sa venuješ úplne pestrej palete športov v prírode. V čom sú ľady také špeciálne? No, ľady sú úplne špecifická samostatná disciplína. Nie je to tak dlho, je to pomerne nová disciplína. A je to vždycky iné. Ten ľad nikdy sa nevytvorí každý rok rovnaký, dokonca počas roka sa mení, takže základná informácia o tom ľade platí, ale čo tam bude, je vždycky prekvapením. A to je výnimočná vec. Čo teba konkrétne baví na tomto športe? No, ľad, lezenie v ľade má všetky atribúty lezenia aj v skále, alebo akéhokoľvek iného lezenia. Špecifikom je to, že treba veľmi dobre posúdiť kvalitu toho ľadu, momentálne podmienky, čo sa týka lavín a tak ďalej. A to si vyžaduje väčšiu komplexnosť. Väčšia komplexnosť znamená potom aj väčšiu odmenu a viac radosti. Ja som tu radosť hore prežíval naozaj fantastickú. Bol som prvýkrát v ľade. Asi by bolo dobre vyhľadať inštruktora, skúseného človeka, keď sa rozhodnem pre takýto šport najprv. Áno, myslím si, že lezenie v ľade ani nie je disciplínou, ktorú ľudia skúšajú len tak. Ako naozaj najlepšie je jednak kvôli bezpečnosti, to je asi na prvom mieste. Druhá vec kvôli tomu, aby sa to človek naučil, ten pohyb má určité zvláštnosti. A potom tretia vec je, celý ten výstroj do ľadu je aj pomerne drahý. A je veľmi dobré mať tú možnosť si to na začiatku skúsiť a potom človek vie, že či do toho ide ďalej, zainvestuje čas aj peniaze, alebo či sa radšej poobzerá po šachu, pingpongu, badmintone alebo niečom inom. Pri lezení potrebujeme aj silné zápestia. Tréning je veľmi jednoduchý. Zoberme si do ruky 1,5 litrovú fľašu vody, zápestie si oprieme o koleno a pomaly dvíhame. Čo tebe prináša lezenie v ľadoch? Prečo rád vyhľadávaš takéto prostredie? Pre mňa je základ pohyb v prírode a či to už je lezenie v skale alebo v ľade, dôležité, aby tam bola určitá pestrosť, aby to nebolo monotónne. Toto je tá určitá voľnosť, sloboda, to je na tomto dôležité.
Vysoké Tatry ponúkajú aké podmienky na lezenie ľadov? Sú zimy, keď tie ľady sú lepšie, sú zimy, keď tie ľady sú horšie. Závisí to od podmienok, od množstva zrážok na jeseň, sneh, topí sa sneh, netopí a tak. A podľa toho vznikajú tie ľady. Je asi veľmi dôležitá kvalita toho ľadu, takže dnes sme mali asi dobré podmienky. Áno, dnes boli dobré podmienky z hľadiska toho, že nám nefúkal vietor, trošku sme vymrzli, ale keby fúkal, tak vymrzneme viacej. A ten ľad má tiež, tá štruktúra toho ľadu je premenlivá, to znamená, že ideálna jeho pevnosť je pri minus 5 asi. Dôležité je určite kvalitné vybavenie, keď športovec, ktorý chce vyskúšať takýto šport, koľko asi musí investovať peňazí, aby si kúpil takú základnú výbavu? No, je to, cifry sú v stovkách eur. Ako keď chce mať naozaj že potrebnú výstroj, tak je to, ceny sa pohybujú v stovkách eur. Je to bezpečný šport? Ak sa to robí, ak sa dodržiava nejaká správna metodika, nejaké postupy, zásady, tak dôležité, aby sa to riziko zminimalizovalo čo do najväčšej ako možnej miery. Športovci už v starovekej Olympii túžili behať rýchlejšie, skákať vyššie a preto občas siahali aj k zakázaným látkam, k dopingu. Práve o dopingu sa budeme baviť s Peťom Lopatom z Národného športového centra. Ahoj. Ahoj. Takže tá história dopingu je naozaj veľmi, veľmi dlhá. Bolo to kedysi na prírodnej báze, teraz je to už o ťažkej chémii. Prečo športovci siahajú k dopingu? Tak ako si vlastne začal, vždycky ten športovec chcel byť vyšší, skákať vyššie, behať rýchlejšie, byť silnejší, takže od pradávna ten šport bol bohužiaľ spojený aj s nejakou formou podvádzania alebo s dopingom, keď to tak nazveme. A v podstate ostalo sa dodnes a čím ten šport je viacej profesionálnejší, čím viac sú v ňom peniaze momentálne, šport je obrovský fenomén, kde sa fakt točí naozaj veľa peňazí, tak tým je ten tlak na tých športovcov, sponzorov a tak ďalej väčšia a väčšia, tým viacej bohužiaľ. Možno viacej nie, možno to bolo aj horšie, ale stále ten doping v tom vrcholovom športe bohužiaľ je. Je to naozaj hotový biznis. Pamätáme si prípad Lance Armstronga a iných športovcov, keď to bolo organizované doslova laboratóriami, ale táto doba už asi našťastie je preč. Dúfajme, že áno, ale tých kauz je každý rok veľa. Myslím, že každý zachytil aj v tomto roku obrovskú kauzu v rámci na poli dopingu a naozaj tých prípadov je každý rok vo veľa športov. Niektoré viacej preniknú na verejnosť, niektoré menej, ale stále tam sú jednoducho. A dopuje sa stále, ťažko povedať, či viac, či menej, ale jednoducho stále v tom vrcholovom športe to tam bohužiaľ máme. Názov doping vznikol podľa niektorých historikov v Novom Amsterdame, kde ľudia s obľubou pili silný, povzbudzujúci odvar z rôznych bylín a korienkov, označovaný tiež ako dúb. Iné zdroje uvádzajú, že pôvod tohto slova nepochádza z angličtiny, ale z nárečia, ktorým sa hovorí v juhovýchodnej časti Afriky a v ktorom dúb znamená druh pálenky používanej ako povzbudzujúci prostriedok pri náboženských obradoch. Aké sú také nejaké najčastejšie používané dopingové látky momentálne vo svete? V tom nemám až taký aký prehľad, aké sú najčastejšie používané. Tak, poznáme efedrín alebo EPO, to sú také. Jasné, to sú také možno tie známejšie látky, to EPO možno ľuďom hovorí viac. Je to vlastne erytropoietín, ktorý stimuluje tvorbu červených krviniek, či viacej tých červených krviniek mám a tým v podstate som vytrvalejší alebo môžem byť vytrvalejší a potom sú to rôzne steroidné hormóny a rastové hormóny a anabolika, tie hlavne v tých silovejších športoch, ale spektrum tých látok je naozaj široké a bohužiaľ niekedy tie zakázané prostriedky sú popredu pred nejakým antidopingom, väčšinou sa to alebo dosť často stihne vyvíjať až potom, ako už niekoľko rokov možno tá dopingová látka beží, takže ich skutočne veľa a tí ľudia, ktorí na tom robia, sú naozaj prefikány a šikovný, bohužiaľ. No a ty si práve na tej druhej strane, venuje sa aj kontrole dopingu, ako to celé prebieha? Presne tak. Vlastne na Slovensku kontrolu športovcov zabezpečuje Slovenská antidopingová agentúra, ktorá je vlastne takou pobočkou medzinárodnej WADA, nadnárodnej antidopingovej agentúry. Čiže tam má na starosti kontrolu tých slovenských vrcholových športovcov a tie kontroly sa dejú buď pri súťaži, alebo taktiež mimo súťažné kontroly, kde ten športovec je povinný poskytnúť vzorku na analýzu dopingu. Takže robí sa veľa tých analýz aj na Slovensku. Peťo Sagan spomínal, že nie vždy je to príjemné, že viac menej musia byť komisárom, dopingovým komisárom k dispozícii kedykoľvek.
a v akejkoľvek hodine a doslova ich prepadávajú a musí odovzdať vzorku moču alebo krvi? Presne tak. Nevždy je to príjemné, keď ten komisár dojde a napríklad veľmi nepríjemné je to po súťaži, keď ten športovec v podstate vyčerpaný a musí odovzdať tú vzorku, dosť často dehydrovaný, takže niekedy tá kontrola trvá aj niekoľko hodín. S tým určite súcitíme so športovcami, ale bohužiaľ inak to nejde a tí športovci sú povinní vlastne plniť určite pravidlá a vlastne tiež podliehajú antidopingovému kódexu. Tak. Doping využívajú aj rekreační športovci. Skúsme im to vyhovoriť, pretože naozaj niekedy hrozí aj zdravotné problémy. Presne tak, presne ako vravíš, bohužiaľ ten doping sa dneska už netýka len vrcholových športovcov. Slovensko, musím povedať, že ešte donedávna tá legislatíva, alebo tá legislatíva bola taká, že boli sme aj tranzitnou krajinou, cez ktorú vlastne sa veľa dopingových látok aj vlastne dalo získať alebo kúpiť. A my sa s tým dopingom dneska vieme stretnúť alebo stretávame aj v bežných fitkách, posilovniach a v podstate ten športovec, rekreačný športovec alebo bežný človek a bohužiaľ sa k tomu aj dostáva tých zdravotných rizik, na čo si sa pýtal, je neskutočne veľa. Stačí si behnúť na internet a je množstvo prípadov, kde ten športovec alebo rekreačný športovec dopadol veľmi zle so zlyhanou pečeňou alebo tak ďalej. Takže tých rizik dopovania je strašne veľa. Určite mali by byť všetci ľudia alebo športovci obozretní. Takže radšej pomalšie, ale o to čistejšie a zdravšie, hej? Presne, ako vravíš. Zamysli sa, máš na to 20 sekúnd. 3, 2, 1. Viacero štúdií ukazuje, že existuje spojitosť medzi časom, ktorý strávime prechádzkami v prírode a zlepšenou pozornosťou, náladou, lepším zdravotným stavom alebo dokonca zníženou agresivitou. Podľa Centra pre výskum environmentálnej epidemiológie v Španielsku život detí v okolí prírody zlepšuje ich kognitívne funkcie, predovšetkým krátkodobú pamäť. Pamätajte na to, príroda lieči. Chodíte radi do prírody? Aj o týchto témach sa budeme baviť s Katkou Linceniovou, našou koučkou stres managementu. Ahoj. Ahoj. Outdoorové športy a príroda, znie to krásne, romanticky, každý to má rád, ale vyhľadávame to čoraz menej. Prečo? Ja si myslím, že dnešná doba je naozaj veľmi digitálna. Veľmi veľa času, financí, prostriedkov ide do digitálnych inovácií, čo samozrejme nie je zlé, ale má to aj určite negatívne efekty. A jeden z tých negatívnych efektov je napríklad v tom, že ľudia, hlavne mladšie generácie, začínajú tráviť priveľa času s digitálnymi technológiami a netrávia dostatočne veľa času či už sami so sebou, čiže nejakým seberozvojom, alebo časom tráveným v prírode. Čo je naozaj veľmi veľký problém, ktorý sa pravdepodobne naplno prejaví až v ďalších generáciách, čiže 20-30 rokov. A tento problém má dve nejaké cesty. Prvá, keď človek prestane tráviť čas socializovaním sa v prírode, hej, že dneska deti sa už málo ktoré hrajú na ihrisku, lebo málo ktoré deti teraz idú do lesa a hrajú sa tam na schovávačku alebo hrajú len tak futbal v lese bez toho, aby boli pripojení na internet. Poďme von, objavujme, hrajme sa, urobme zo všetkého veľké pieskovisko. Nájdeme v každom detaile spojitosť medzi nami a prírodou. Technológia je len nástroj. Ja keď som bola dieťa, tak som ešte nemala telefón ani počítač. Keď som chcela ísť za kamarátmi, tak som musela vyjsť von a prejsť pol hodinu, aby som kamarátke zaklopala na dvere. A určite dnešná doba ide dopredu a ja si užívam samozrejme digitálne inovácie, ale má to aj určité problémy, negatívne efekty. Jeden z nich je ten, že ak naozaj v ďalších 20-30 rokoch budeme vychovať generáciu, ktorá nebude tráviť dostatok času prirodzeným socializovaním sa, myslené tým, že budú tráviť ľudia spolu von čas a nebudú len komunikovať sa cez digitálne médiá, tak nám hrozí, že nám vyrastie generácia, kde bude oveľa viac egoizmu a narcizmu z psychologického hľadiska. Ďalšia téma je ale tá, že keď ľudia netrávia čas v prírode,
už jedno z akého dôvodu, ale dôvod môže byť napríklad aj to, že to dieťa proste radšej doma za počítačom, tak sa prestáva vytvárať vzťah medzi človekom a životným prostredím. A ľudia nebudú zveľaďovať absolútne nič, k čomu nemajú vzťah. Nebudú zveľaďovať absolútne nič, na čom nezáleží. Nikdy. Takže sa obávam, že v následujúcich dekádach my tu môžeme mať generáciu, ktorej, aj keď ponúkneme solárny panel, ktorý bude ekonomicky dostupný pre strednú triedu, tak ten človek si ho nekúpi, pretože nebude vôbec premýšľať nad tým, prečo by mal byť otázka niečoho ekologického podstatná. Lebo nebude mať vytvorný vzťah s tou prírodou. A práve toto je moment, v ktorom ja si myslím, že outdoorové športy prinášajú riešenie. Takže keď ľudia, deti, hovoríme teraz hlavne o teda ďalších generáciách, trávia čas v prírode práve tým outdoorovým športom, tak sa vytvára krásny vzťah medzi tým dieťaťom a tým životným prostredím. Či už je to surfing, freediving, horolezectvo, paragliding, alebo proste iba to, že ideme behať domov. Alebo na hryby. Alebo na hryby, hej. Nie je outdoorový šport, ale môžeme to k tomu dať, že ideme na hryby. Tak toto práve môže vytvárať ten vzťah. Takže ja si myslím, že outdooroví športovci, čo prinášajú ľuďom v dnešnej dobe, je nielen dobrodružstvo, nielen ten pocit slobody, ale ľuďom ukazujú, že ten deň sa dá stráviť aj v prírode, nielen s digitálnymi technológiami. Keby sme zabudli, že aj my sme z prírody a to spojenie sa trošičku narúša, ale je to tým, že žijeme v mestách, veľkých mestách a možno už nie je toľko času a toľko možností, ako do tej prírody ísť. Raz za víkend je to tiež cesta, ako si nájsť to spojenie s prírodou? Ja si myslím, že každý človek to má individuálne. Nedokážem teraz povedať, čo je dôležité, že či raz za týždeň alebo každý deň ísť do tej prírody. Ale človek určite musí chodiť. Ja si myslím, že každý deň vôbec neprekáža. Aby to bolo fajn. Čo hrozí, že sa odpojíme absolútne od prírody a nebudeme ju vôbec vyhľadávať? Toto je veľmi katastrofický scenár a ja nemám rada extrémistické katastrofické scenáre. Ako DiCaprio vo filme. Treba si, pre mňa hlavne otázka trvalo udržateľného rozvoja má dve sféry. Za prvé je to pre psychológiu človeka oveľa lepšie tráviť čas v prírode. A za druhé, premýšľať o trvalo udržateľnom rozvoji je ekonomické premýšľanie. Z dlhodobého hľadiska byť ekologickejší znamená byť ekonomickejší. Čiže v dnešnej dobe ja si myslím, že je práve dôležité nachádzať tie kompromisy, nachádzať spôsoby, ako sa venovať viac ekológii, ale z môjho pohľadu ako outdoorového športovca, ako kouča stres managementu, ktorý robí s ľuďmi, tak ja vidím práve tú moju sféru, že ako chceme ľuďom hovoriť o tom, že ich má zaujímať životné prostredie, keď ľudia k nemu nemajú žiadny vzťah, lebo v ňom netrávia čas. Ako, práve tie outdoorové športy. Ako dieťaťu, ktoré, keď zoberiem do lesa, ani nevie rozoznať buk a dub, mám vysvetľovať, že prečo je dôležité tie strumy nevykácať. Nevysvetlím mu to. A práve preto je dôležité, aby tie deti robili, povedzme, aj tie outdoorové športy v prírode. Dobrá zámienka, tam chodí častejšie. Určite. Videli ste film Červená korytnačka? Teraz je nominovaný na Oscara. Príbeh stroskotanca na tropickom ostrove je zároveň univerzálnym príbehom všetkých zásadných okamihov v živote človeka. Je o sebapoznaní, láske, rodičovstve a aj striedaní generácií. Príbeh bez slov, len s pomocou remeselne dokonalej animácie. Opäť špeciálna edícia energie, pretože sme stále v tatranských krásnych lesoch a pripravíme si veľmi chutné, najmä veľmi rýchle jedlo. Mám tu kuskus, čo je
druh bezvaječnej cestoviny je to fantastický zdroj sacharidov a najmä pripravíte ho veľmi rýchlo, stačí ho pridať do vriacej vody a za 3 minútky máte fantastické jedlo. Mám tu cibulu, mám tu párku, mám tu papriku, koreniny, maslo, na ktorom to budeme robiť. Trošku to dochutíme korením a samozrejme parmezánom. Poďme na to. Moje obľúbené maslo, v zime neoceniteľné. Vybral som si červenú cibulu, tá vie bojovať proti bolesti v hrdle. Paprika je klasika, jemne podusíme. Mám so sebou aj sojový párok, rýchlo ho strávim a je zdravý. Cesnak, ďalšie antibiotikum, budem nesmrteľný. Korenie, to je prírodný energeťák. A dusíme a dusíme. Ja som to doladil ešte kari korením. Kari najčastejšie obsahuje kurkumu, kardamón, čili, čierne korenie a zázvor. Úplná pecka. Celé to povaríme a dosypeme kuskus. Ten je hotový o 3 minútky. Kuskus je potravina, ktorá pochádza zo severu Afriky. Vyrába sa z prosa, pšenice alebo z jačmeňa. Na konci dosypeme parmezán. Ten môžu aj ľudia intolerantní na laktózu. Rýchle zhrnutie. Potrebujeme maslo, červenú cibuľu, červenú papriku, sojový párok, čierne korenie, kari korenie, vodu, kuskus a parmezán. Dobrú chuť. Tak máme navarené, vonia to fantasticky, vyzerá to celkom dobre. Trvalo to asi 10 minút, ale neuveriteľne som hladný, takže myslím, že to zjem asi za chvíľočku. Dali sme ešte parmezán, ktorý dá tomu tú správnu šťavu. No a ja to zapijem kokosovou vodou, ktorá vám dodá tú správnu energiu. Tak poďme na to. Lepšie ako v reštaurácii.